Pamätáte sa, keď Marian Leško bol s nami, pozdravujeme ťa, Marianko, tak on často čítal z tej Darwinovej ceny, čo boli, čo takíto blázni niečo vymysleli a pritom aj zahynuli pri takýchto absurdných veciach a tým oslobodili ľudí od ďalších generácií takých. A jeden krásny podobný tam bol, že zlodej prišiel do predajne luxusných automobilov, ukradol jeden ten luxusný automobil, ale predtým vyplnil nejaký dotazník, čo tí predávači ako mu dali, že keď požičiavame vám auto na skúšku, tak vyplnil, ale s reálnymi dátami celý ten dotazník a potom zdrhol. A tak jasne, že ho okamžite chytili, však podľa tých dát všetko, a sa ho pýta ten policajt, prečo si to pre Boha vyplňovali ten dotazník, no akože prečo, no tak však všetci to vyplňovali, čo kupujú auto, tak som chcel byť nenápadný. Ale aj s dátami, mohol by myslieť, nie nejaké, no.